Ideme. Pripravený. 3, 2, 1, zle rátam. 3, 2, 1, klapka. Čaute, vítam vás pri jubilejnom už treťom vydaní nášho Techcastu, ktorý je takým nepravidelným spôsobom, ako si s vami pokecať, alebo teda povedať vám naše poznatky, skúsenosti z bežného života. Tentokrát sme tu obvykle ja, Marek a Kubo. A ideme si pokecať o novinkách tohto roka, alebo vlastne čo tento rok priniesol na poli smartfónov. A pozrieme sa aj na niektoré z nich, ktoré možno ste ešte nemali v rukách. Takže, Kubo, čo hovoríš na tento rok? No, tento rok bol zaujímavý, bol výbušný, môžem povedať. Ale teda, tak stretli sme sa s vecami, ktoré sme určite nečakali niektorí. Ale každopádne bolo veľa zaujímavých, dobrých produktov tento rok na trhu a myslím si, že smartfóny smerujú dobrým smerom. Určite, proste stále sú to tie isté placky, keď si zoberieme. Zoberiem vám takto dva telefóny, dve čierne placky spredu, hej. Dizajn sa líši v detailoch, stále sú to placky. Pripravili sme si teda na vás, pre vás teda nejaký taký prehľad tých základných noviniek, alebo podľa nás tých najlepších smartfónov v niekoľkých kategóriách. Takže začneme tým, čo vás zaujíma asi najviac, a to je podľa nás najlepší budget smartfón, teda smartfón, v ktorom je podstatná hlavne jeho cena. Cena, hej. Takže Kubo, aký máš návrh? Podľa mňa osobne je to tento rok Moto G4, prípadne G4 Plus. Naozaj, tento telefón ma najviac zaujal, hlavne kvôli tej cene, lebo za tú cenu ponúka perfektný foťák, dobrý displej, cena je okolo 260 eur. Snímaš otlačkou prstov, dizajn, síce je to plast a dizajn možno taký nudný, ale nie je to ani nič najhoršie a hlavne za tú cenu hlavne to spracovanie je také dobré, že aj keď sa jedná o plast, v podstate keď to držíš v ruke, tak nemáš ten pocit, že by to niekde vrzgalo, alebo že by to bolo také nejaké plastové. A ten zadný kryt je ešte vrúbkovaný, takže sa aj dobre drží v ruke, takže áno, toto je jeho jedna veľká výhoda, že v podstate to vrúbkovanie, vďaka nemu sa ti nestane to, že jednou rukou píšeš, prekladáš ten telefón a šmykne sa ti proste. Tu mám hliníkový Mate 9 a je to veľký telefón, je to v podstate už tablet a koľkokrát sa mi stane, že potrebujem tú vrchnú časť obrazovky dočiahnuť, tak si ho prekladám a proste zabalancuje a už je skoro na zemi. Takže akože dávam si pozor, je to testovačka, takže ešte zatiaľ nepadol. Podľa teba, čo by si ty dal do kategórie najlepší budget telefón? A moc sa v tejto kategórii nepohybujem, priznám sa, akože testujem najmä tie vyššie rady telefónov, ale osobne, keby som mal odporučiť taký cenovo dostupný telefón, tak mňa veľmi zaujíma rada od Huaweiu, Lightová, teda v tomto prípade, v tomto roku je to P9 Lite, kde je takisto proste ten dizajn vychádza z toho vlajkového modelu, je to hliník, je to fajnovo spracované, cena je takisto priaznivá, tuším to je 279 eur, ak sa nemýlim. Zdá sa mi. A pokiaľ viem, táto rada je veľmi úspešná, už minulý rok bola pri P8 Lite a tento rok pokračuje jej úspešnosť. Presne tak, proste ten, je to, keď to chytíte do ruky, máte taký dojem, že to je ako nejaký hodnotný telefón a proste neprezrádza tú cenu. A takisto, akože keď sa na to pozriem, tak osobne sa mi veľmi páčia Xiaomi telefóny. Keby som si mal vybrať fakt, že akože cenovo dostupný telefón, tak si vyberiem niečo z tých telefónov, pretože MIUI je nadstavba Androidu, ktorá fakt stojí za to a je odladená a hlavne má tú komunitnú podporu. Jasné. Čiže tam, ak nejaký problém vznikne, tak veľmi rýchlo dochádza k jeho riešeniu, čo sa mi veľmi ľúbi a takisto tá možnosť prispôsobenia toho systému, proste to je na veľmi dobrej úrovni. Tá komunitná podpora tam vlastne nahrádza tú oficiálnu podporu Xiaomi, pretože Xiaomi oficiálne v Európe nie presne je. Presne tak. A to tam môže byť vlastne ten problém pre niektorých ľudí, že ten telefón si tu nekúpia oficiálne zo záruko, so všetkým to tu poskytujú tie obchody už. Tam je ten problém, že v podstate tá oficiálna podpora, alebo vlastne tá servisná podpora v prípade, že by k niečomu došlo, môže byť slabšia. Blízka sa najlepšie časy, tento rok bolo ohlásené zastúpenie Xiaomi v Európe, v Poľsku, má sa rozšíriť aj na Slovensko, takže dúfam, že v budúcom roku sa dočkáme aj oficiálne zastúpenia Xiaomi na Slovensku. Druhým menším problémom je, že pokiaľ sa jedná o telefón dovezený priamo z Číny, nemusí byť podpora LTE, hej.
V Číne sa používajú iné frekvencie. A toto podstate... je skôr problém v Čechách. U nás sú ešte tie siete také... Áno, u nás to nie je až taký problém, ale takisto môžete naraziť na to, že pokiaľ sa pohnete z väčšieho mesta mimo, tak už tam, nie, kde by ste na inom smartfóne úplne bez problémov frčali na 4G, tak jasne. Xiaomi nebudete musieť. Teda nepôjde vám 4G, pôjde vám iba 3G. Pri tom úspechu ešte toho Huaweiu je určite povedať, že Huawei ho veľmi tlačí aj u operátorov a vlastne každý operátor ho ponúka nie len na stránkach pre ne, ale sú na ňo aj reklamy a je veľmi... Presne tak a v podstate keď si to zoberiete, už tá základná cena nie je nejaká horibilná a pokiaľ sa jedná ešte o dotáciu, tak už aj k takému cenovo dostupnejšiemu paušálu, nie tomu maximálnemu, ten telefón dostanete fakt za smiešné peniaze, takže to je možno, že to prečo je tak obľúbený. Raz ďalšou kategóriou je telefón, ktorý má najlepší pomer cena-výkon. Čo to je podľa teba? Podľa mňa je to v tejto kategórii najlepší telefón je Honor 8. Čiže ďalší telefón od Huawei, aj keď teda Honor nie je Huawei. Je to vlastne separátna značka v podstate. Ja som sa na to pýtal, bol som týždeň v Číne s Huaweiom a pýtal som sa teda oficiálneho zastúpenia, že ako mienia vlastne propagovať tú značku Honor a Huawei. Huawei je v podstate niečo luxusnejšie a je to do kamenných predajní. Honor sa má v Európe predávať len online a je pre tú mladú generáciu. Jasne. Takže to sú tie dva základné rozdiely, ale v podstate tie telefóny medzi sebou zdieľajú množstvo komponentov, takmer rovnaké parametre a častokrát aj podobný dizajn. Pri tom Honor 8 je to v podstate rovnaký telefón ako P9, až na ten dizajn. Výbavou je to úplne to isté. Ale je pravda, že fakt ten telefón ponúka veľmi slušný pomer cena-výkon. A jeho cena je, máš to niekde? Nemám, ale bola okolo 400 eur, myslím. Tak nejako, tiež som neni úplne... Je v rôznych farbách, to sklo vzadu má taký zvláštny efekt, že ako nahýbate telefón, tak sa mení vlastne tam také odrazy, takže naozaj je pre tú mladú generáciu. Že je to taký štýlový kúsok. Presne. Je to akože fakt pekný telefón, ten sa vydaril. Dobre, ďalšou kategóriou je malý smartfón. No, tých malých smartfónov tento rok nebolo moc veľa. Sony s ich sériou Compact už trošku podľa mňa stráca, pretože to vlastne prečo boli tie ich Compact telefóny dobré, už ten tohto ročný Xperia X Compact stráca vlastne všetko, čo predošle ich Compacty mali. Zaujímavé je sledovať to, že to čo bolo takedy úplne bežný smartfón, tak to je teraz mini smartfón, v podstate a my sa pohybujeme v úlopriečkách od 5,2 až do 6 palcov. Alebo 6,4 kolme. Tak to už je extrémne. Tak preto ja osobne by som dal ako najlepší malý telefón iPhone SE. Áno. Telo iPhoneu 5 alebo 5S-ka, dizajn, ktorý bol všetkým známy a všetkým sa tak páčil a vlastne dali tam všetky komponenty zo 6S-ka, takže na úspech postarané hneď. Presne tak, akože v podstate príslušenstva máš na Tony, máš audio jack. Máš audio jack, hej. Máš funkcia, malý telefón, lebo veľa ľudí sa stretávam s tým, že používajú ešte 5-ku alebo 5S-ko, len preto, že už aj tá 6-ka je pre nich veľká. Ako, ja to chápem, pretože sú miesta, alebo proste sú ľudia, ktorí potrebujú ten maličký telefón. Je to jednoduchšie ovládať, hej. Ja potrebujem nejaký veľký displej, aby som viacej videl a blablabla, ale akože fakt ten maličký telefón, keď si dáte dovačku, tak absolútne ho necítite, takže iPhone SE v tomto prípade asi najlepšia voľba. A ešte najvyššie je to najlacnejší iPhone na trhu, teda ak nerátame dopredávajúci sa iPhone 5S, ale ten je už iba v tých najmenších. No otázne je, čo s ním bude ďalej, že či bude nejaký ďalší iPhone SE, ale... Hovorí sa o tom, že áno, práve že. Čo to bude, či to použije dizajn iPhone 6 alebo 6S-ka, uvidíme. No ak by si zachoval tú veľkosť, akú má teraz, tak to by nebolo zlé, trošku. Myslím si, že by šiel na obyt. To si viem predstaviť. Určite, ľudia by sa to zaujímali. Dobre, ďalej čo tam máme? Inovácia roka, taká dosť zásadná kategória. Podľa mňa tú najlepšiu inováciu roka je Lenovo Moto Z a ich Moto Mody. Vlastne modularita v telefónoch. Tento rok sa to už na začiatku roka pokúšalo spraviť aj LG, ktorým to moc nevyšlo. No. Nie je to až tak praktické ten ich spôsob, lebo tam musíte vždy vybrať aj baterku, keď chcete telefón si zmeniť mod, to znamená, že vypína telefón. Lenovo prišlo s verziou, pri ktorej si jednoducho na zadný kryt vďaka magnetom pridáte akýkoľvek mod, ktorý oni ponúkajú. A navyše zaviazali sa, že 5 rokov vlastne budú vyrábať telefóny s takým dizajnom, aby tie mody 5 rokov na tých telefónoch sedeli.
a zároveň všetky modely, ktoré majú v tej modelovej rade Moto Z, takže aj tie lacnejšie, aj tie drahšie, majú rovnakú veľkosť, takže vlastne na každý sedí. Takže 5 rokov nebude iný dizajn v Lenovej ako tento. Budú tam iba drobné zmeny, hej to. Hej. Tlačidlo dostane iný tvár a takto. Možno väčší displej a farby. A väčší nebude môcť byť, lebo tak sa už nezmestí nejak. Ale môže mať menšie rámčeky toho displeja. No, menšie rámčeky, tam máš ďalšiu inováciu. Hej. Xiaomi Mi Mix. Takže to je podľa teba najlepšie. To je, ako, je to trend, hej. Osobne ten telefón stále beriem ako prototyp. Predáva sa oficiálne iba v Číne, môžete sa k zopár kúskom dostať už aj u nás. A za veľmi vysoké ceny. A veľmi vysoké ceny a hlavne na Xiaomi sú to extrémne vysoké ceny. Sranda je v tom, že v tých propagačných materiáloch ten displej naozaj vyzeral, že ide od kraja po kraj, kdežto tie reálne zábery ukazujú, že nie je tomu tak a je tam proste ten rámik, ale je fakt minimálne. Je to stále najviac, je to 93% tej prednej plochy, vlastne nikto iný takéto nesiahol. A vlastne má 6,4 palcov ten telefón, ale je rovnako veľký, prípadne ešte menší ako napríklad iPhone 7, ktorý má 5,5 palcový displej. Takže áno, je to cesta, že ako môžeme mať do budúcna obrovský displej, dajme to v malom tele. Že V podstate akože plocha vždycky je na to využitie, hej, je tu miesto, tam je otázne už to, že kde umiestniť tie ostatné prvky. Hej. Pokiaľ by sa niekomu podarilo vytvoriť niečo také, ako aby boli tie snímače pod displejom, alebo na otlačky prstov myslíš? Od na otlačky prstov to už vieme, že bude. No, hej, proste sa. To už. Ale Xiaomi skoro tam má aj reproduktory pod displejom, to senzory sú pod ním. Áno, áno, napríklad predná kamera musí byť tu a ešte stále potrebuješ tú spodnú bradu, ktorá ten dizajn tak trošku kazí, hej, akože už keď to chcem dohnať do toho extrému, jasne, ako to oni predstavovali na tých svojich prezentáciách, na tých svojich videách, tak proste niekto je naozaj od kraja po kraje celá predná plocha. A na to si asi ešte počkáme, že kamera pod displejom, to je predsa. Uvidíme, no. Boli tu už telefóny, ktoré si dokázali otáčať kameru alebo nejakým spôsobom ju vyklápať, takže ale jasné, to, ale to tam zase budeš mať nejakú kolby, tú bradu, hej, nebude to ten displej. No uvidíme, čo to prinesie. Trošku sa obávam odolnosti toho telefónu, lebo je to také, že máš veľký displej, padne ti to na zem a rozbije sa to. Mm-hmm. Hej. A ten Xiaomi Mi Mix je teda keramický a čo som pozeral, taký keramický neviem vzadu, ale aj po bokoch. A čo som čítal, že možno toto môže byť problém aj pri tých pádoch, že nie je tam žiadny iný materiál, ktorý by nejak pohodil tú energiu. Že no, toto je to, že prečo keď ti padne plastový telefón, tak maximálne sa rozletí, jasné, hej, ale to je plast, podsvakáš ho dokopy a ide ďalej. A padne sa zase len obije sa, ale tu tá keramika je ešte obzvlášť náchylná na tie pády. Sice je perfektná na poškrabanie, tam je veľmi odolná, ale pády. Ja som práve postrehol aj nejaké názory, že to sa to škrabe. Hej? No, že ako má to byť keramika, hej, ale není tam tá odolnosť, ako keď si dajme tomu pri kuchynských náradiach zvyknutý na keramiku, že ako sa to škrabe, takže tu sa to škrabe trošku viacej. Ako asi sa tomu bude škrabať menej ako hliník, ale ja čo som videl, tak bolo, že vydržal až 8, čiže z tých 10 stupňov vlastne tvrdosti. No tak to je takže podstatne viacej ako. Lebo Gorilla Glass má 6 väčšinou, no, to je vlastne, kde sa Gorilla Glass poškrabe, tak túto 8, jasne, nie je to stále, že keď tam niečím budete riť, tak tam bude tá ryha, ale také tie škrabance od kľúčov a podobne, tak také by tam nemali byť. Presne tak. Ďalšou kategóriou je dizajn roka. Čo je podľa teba dizajnom roka, lebo tie telefóny vyzerajú fakt ako keby ich jedna mater mala proste. Sú tam minimálne odchylky. To je síce pravda hlavne spredu, ale dá sa odlíšiť a podľa mňa kto sa nielenže odlíšil, ale naozaj ten dizajn prepracoval vo všetkých pohľadoch, je tento rok HTCčko s ich modelom HTC 10. Je to naozaj krásny hliníkový telefón, tieto brúsené hrany veľké, perfektne sadne do ruky, keby bol o trošku menší ten displej, tak by to bolo ešte lepšie, tá ergonomia. Ale videl som aj jednoducho jeho odolnosť, že aj keď ho na videách niekto takto lámal, tak sa to absolútne ani nepohlo nič. Takže nie len tá dizajnová stránka, že ako vyzerá, ale dizajnová stránka aj to, že naozaj ako je spracovaný a tie hodnotné materiály, že naozaj HTCčko. Ale pravdou je, že HTC vedelo vždycky spraviť ten svoj hliníkový smartfón tak, že zaujal a že bol proste spracovaný tak, že aj tie mini verzie boli vždycky luxusne spracované a veľmi kvalitne spracované. Škoda, že
HTC je tak ako je, no... Ale že... musím povedať, že telefón to je dobrý, jedine čo naozaj nemá na, na tú konkurenciu, ktorému on vlastne konkuruje, je fotoaparát. Ten naozaj HTC ešte má za deň dobre, ale v noci HTC desina alebo pri zhoršených svetelných podmienkach tie fotky naozaj nie sú hodné 600 eur. HTC sa stále hľadalo v tých fotoaparátoch, čo si budeme hovoriť, prichádzalo s mikropixelmi, prichádzalo s takými snímačmi, 4 megapixelový snímač a podobne. Ale ten naozaj fotil dobre, aj v noci. Fotil dobre, ale proste až na tie detaily, šumu tam ale, bolo ale strašne veľa, perfektne. Takže, dobre, dizajn roka, ja by ty som, máš niečo? Za dizajn roka asi takisto Mi Max, mm-hmm. Proste to je Mi Mix, pardon, Mi Max je niečo iné, Mi Mix, Xiaomi teda. Je to fakt krok do budúcnosti a uvidíme. Nie je prvý telefón, ktorý ponúkol niečo podobné, mali sme tu Sharp, ale asi to by bolo taký akože odvážny dizajn, lebo tie ostatné dizajnové zmeny mi prídu také akože, no vymyslíme na tomto maličkom políčku niečo, hej, že premiestním reproduktor sem, premiestním riešku tam, kameru tam, diódu tam a moc sa toho vymyslieť asi nedá, tak uvidíme. Možno, že budúci rok sa už doškáme konečne niečoho nového, ohybných displejov, mohli by ohybných gadžetov. Ako boli tu v 2015, LG malo aj kožený telefón, ohnutý telefón, takže tento rok je pravda, že bol v tomto trošku nudnejší a používali sa buď materiály ako hliník a sklo, aj na tých hlasnejších telefónoch už aj ten plast tak odchádza pomaly do zabudnutia, aj keď to je podľa mňa škoda, lebo ak je plast dobre spravený a má aj dobrú tú povrchovú úpravu, tak nie je vôbec plast nejaký nehodnotný materiál. Na tejto Motorola mi absolútne nevadí, že to má plast. No. Vôbec. Mne sa nikdy neprekážali... Dokonca sa mi to lepšie drží a mám z toho taký lepší pocit ako z hliníku, lebo už som prehliníkovaný. No. Všade je hliník. Mne sa napríklad vždy páčili Lumie od Nokia. Oni jak mali tu, že celý ten telefón bol ako keby v takej vaničke, tej polikarbonátovej. Malo to ešte dobré farby, bolo to pre mladých, dobre sa to držalo v ruke. A ak nedali lesklý povrch toho plastu, čo inak neznášam, ak niekto spraví lesklý plast, prakticky z toho je na rovni mrazu. Ale ak to je fakt matný plast, dobre spracovaný, tak to môže byť oveľa lepšie ako aj koža. Hliník, sklo, hocičo. Napríklad koža tam mne sa ľúbila osobne. Len tam je ten problém, že keď to nosíš napríklad v riflách, tak farbu to To je to čaro tej kože, že proste ona sa tak na určitých miestach tak zajde a jak opasok proste, to sa ti ošúcha niekde. Jasné, že koľko to vydrží na tom telefóne, používaš ho každý deň, je to tak, keby dávali každého pol roka nový kryt zadarmo, jasné, to je iné. To kúžený telefón potom hneď, ale takto, že ja by som si musel dokúpiť, keď sa sám opotrebuje, to už nie je tak praktické. Dobre, najlepší fotomobil? Najlepší fotomobil, no to je ťažké rozhodnúť sa. To bude asi vždycky subjektívne, nie? Lebo... To určite. Proste tie bitky v diskusiách budú vždy, to si videl, proste. Tiež neberte, že ak povieme, že najlepší dizajn na HTC, tak to je jediný. Aj Samsung má krásny dizajn na tohto ročných S7-čkách. Dizajn je takisto subjektívna záležitosť, niekomu sa to môže páčiť. Všetko z týchto kategórií. Ale v tých fotomobiloch, aspoň u mňa taká top trojka je Google Pixel, iPhone 7 a Samsung Galaxy S7. S Pixelom som fotil dve fotky, teraz pred chvíľkou, takže nebudem ho hodnotiť. Videl som recenzie, videl som videá, áno, je sľubný, ale kým si ho sám nevyskúšam, nebudem hodnotiť. Pre mňa určite S7 tento rok. Mm-hmm. S7 podľa mňa, hoci som iPhoneista, som Appleista, S7 je lepšia vo viacerých veciach. Sú veci, v ktorých je lepší iPhone, hej. Mm-hmm. iPhone je v podstate lepší v tom, že ten telefón funguje 100 krát zo 100 pokusov. Jasné. Hej, a na Samsungu sa mi niekoľkokrát stalo, alebo teda Romanovi sa stalo, že ideme fotiť, vyberie Samsung, chce odfotiť a neodfotí Samsung. Samsung sa tvári, že čo, však si nič neslačil. Takže to je také trošku mínus, ale fotí lepšie, hej. Mm-hmm. Za určitých podmienok fotí lepšie a fotí, teda točí krásne videá. Druhým takým môjim je určite iPhone 7. Nie 7 Plus. Malý. Uh-huh. Malý hlavne preto, že pribudla tá optická stabilizácia. Ja som ho mal veľmi rád už v 6S Plus a v 6S. Lenže či tam je potom taký rozdiel so 6S. Pri tom plusku je tam aspoň ten druhý foťák. Ja ešte stále nevidím
veľký zmysel toho druhého foťáku. Ako ten portrétny režim, fajn, hej, akože wow, predá to ten telefón. Občas funguje. Občas to funguje, občas to oreže, takže no, dobre. Hej, ale není to to, že prečo by som si sa rozhodol dať viacej peňazí za ten telefón. Jasne. A zmieriť sa s tým, že budem používať placku veľkú. Pre mňa je stále akože ten malý je OK, pribúda tam optická stabilizácia, ale čo si budeme hovoriť, proste iPhone vyberiem, odfotím a vo väčšine prípadov je tá fotka OK, mm-hmm. Je použiteľná, hej, nemusím nič nastavovať, nemusím sa štelovať, proste fotím si malého syna, on môže lietať po izbe, nemá to laserové zaostrovanie, nemá to kadejaké marketingové báboli, ale proste odfotím tú fotku a on je, na jednej z tých fotiek je určite ostrý, kdežto veľakrát sa mi stane s Androidom akýmkoľvek, že idem odfotiť a no dobre, ja mám tam iba miestnosť a syn je už niekde preč, lebo kým to ono zaostrí a čo ja viem čo, a môže to mať aj laserové zaostrovanie. Takže pre mňa to je určite S7-čka, nová 7-čka, malá, počkám na tú veľkú. Ja dúfam, že Apple dal to, API dalo vývojárom, vývojári niečo spravia s tou aplikáciou a vzniknú nejaké aplikácie, ktoré ten druhý fotoaparát využijú lepšie. Mm-hmm. Áno. A tretím takým mojím je P9. P9 proste, čo sa týka farebných fotografií, OK, hej, patrí to k tomu top, ale nie je to úplne najlepšie. Ale proste ja som úplne prepadol čiernobielým fotografiám na P9, lebo ten monochromatický snímač, to je čistá nádhera. Mm-hmm. Ale môžem povedať, že to naozaj nie je, že len cez farebnú fotku, že sa dá filter, tu nie. Naozaj je to čiernobiela fotografia. Reálne vidieť, že pokiaľ tú istú scénu odfotíš iným telefónom a dáš na to čiernobielý filter, tak tá scéna vyzerá úplne ináč. Mm-hmm. To nie je ono. Odfotíš. A hlavne akože také tie nočné, vieš, tie malé uličky, ktoré sú za nočného svetla, áno, proste úplne krásne to robí. Takže pre mňa tieto tri telefóny sú také akože top. Mm-hmm. Ale označiť ten, ktorý by bol jediný, to si asi nedovolím. Každý z nich má niečo to svoje. Jasne, no práve, aj u mňa je tá máme dosť nejaká vreciek, tak môžeme nosiť tri telefóny a podľa aktuálnej scény vyberieš ten, ktorý potrebuješ, hej? Pre nás nie je problém. Tak hej, u nás sa častokrát nosia telefóny rôzne a viacej ich je. Dobre, ďalej tam máme najlepší odolný smartfón. No, tých odolných smartfónov nebolo tento rok veľa. A ak teda berieme odolný nejaký pogumovaný a že vydrží rôzne pády, samozrejme Caterpillar a podobne, každý rok majú tie najlepšie. K nám sa bohužiaľ nedostáva v Amerike predávaný Samsung Galaxy S7 Active, ktorý tam je len pre jedného operátora, ktorý je veľmi zaujímavý, lebo vlastne je to S7 v odolnom tele. Zatiaľ beží exkluzivita, takže možno, že tá exkluzivita padne niekedy začiatkom roka. Ani minulý rok im to nepadlo, lebo tiež mali S6. Ako určite sa objavia, všetký dovoz funguje. Tak jasné, to nie je problém objednať. Ale tak z tých vodeodolných, čo tento rok boli, aj tie vlajkové lode, tak asi najlepšie na to išiel Samsung zo všetkých. Asi áno. Samsung to aj propagoval vo svojich videách, že proste hodíš do vody, nič, funguješ ďalej. Na rozdiel od Apple, ktorý hovorí, že len ošpliechať, aj keď telefón je plne vodeodolný. iPhone nový teda je vodeodolný, ale ešte aj v tých podmienkach je napísané, že záruka sa na to nevzťahuje, čiže potopíte sa s iPhoneom a nakoniec zistíte, že no dobre, tak si ho zaplatím, lebo sa utopil. Takže v tomto prípade asi vedie Samsung určite. Ďalej, čo tam máme? To ideme na tú No tak toto je kategória, že smartfón roka, hej. Neviem, vybrať jeden smartfón v celom roku, to je také. A tak predsa ani fotomobil sme nevedeli vybrať jeden, nie, že ešte celý za celý smartfón. Ale tak pri tých fotoaparátoch je to také, že tam je ťažké vybrať, ale môže byť, že jeden smartfón ti naozaj nejak tak tento rok sa ti tak zapáčil, že Mne osobne sa celkom zapáčil Pixel. Pixel? Ešte nemám s ním skúsenosti, takže to je také, že z toho my ho tu dnes máme inak. Teraz som ho držal pred chvíľku, hej. Neskúšal som ho, skúšal som ho tvoj Pixel, som skúšal chvíľku. Proste z tých videí, z tých skúseností a z tých zahraničných recenzií, čo čítam, ako fakt ma to zaujalo. Zaujalo ma ten asistent. Proste mám rád tých asistentov. Nemal som rád Google Now. Google Now som sa nebol ani asistent. Nikdy nejako nenaučil používať Siri úplne bez problémov. Siri je kamoška, Siri si so mnou pokeca, zasranduje a niekedy aj porozumie, čo jej hovorím. Na tento som zvedavý proste, tento vyzerá fakt dobre. Ja už týždeň mám a musím povedať, že naozaj je to podarený telefón.
keď to beriem ako, že je to iPhone s Androidom, tak naozaj je. A je na najvyššej úrovni. Niektorí to možno porovnávajú s Nexusom, ale toto nie je Nexus. Je to o niečom inom. Je to už kompletne v režii Google a je to tam poznať. Ale má ešte svoje chybičky, hlavne s tom softveri, ktoré by naozaj Google mal doladiť. A hlavne nechápem, ako pri tak drahom telefóne od takej spoločnosti také chyby tam môžu byť. Pri tom ten telefón je nový, že mohli by ich odladiť pri tom, ako to vyvíja. A čo boli tie chyby, ktoré si ty postrel na ten týždeň? Asi najviac to, že fotoaparát často padá, kľudne aj 5-6 krát za deň. A ako keď fotíte nejakú budovu... Stalo za to aj mne, mal som koľko, 5 minút som držal v ruke a hovorí, bude vyskúšať video, padol fotoaparát. Ak fotíte nejaké budovy mesta, tak to samozrejme nie je žiadny problém, spadne, otvorím ho znovu, ale ak fotím nejakých pohybujúcich sa ľudí a tak chcem rýchle niečo cvaknúť a on mi pri tom spadne, tak to naozaj pri telefóne za 1000 eur je naozaj vec, ktorá tam nemá čo robiť. Cena je tam tiež veľmi vysoká, obzvlášť na Slovensku, keďže to je inak ďalšia vec. Google je podľa mňa v tomto strašne hlúpy, že to nepredáva oficiálne po celom svete. Chce konkurovať Apple, ale nedá sa to podľa mňa konkurovať len na americkom trhu. Musí s tými na celý, do celého sveta a všade za tú cenu, ako on určil. Lebo ak by sa tu predával za tú cenu, ako určil Google, tak by sa ten telefón ešte dal, lebo by začínal na nejakých 650 eurách. Takto u nás začína na 750, čo už je strašne veľa, a končí na 1100, čo je drahšie ako iPhone. Ako tiež, keď som zistil, že už sa dá kúpiť na Slovensku, moja prvá vec bola hneď, že idem si to pozrieť, koľko to stojí. No ja som... Fakt som odpadol, akože 32 GB verziu si neviem kupovať, lebo to je podľa mňa málo. Ja už mám, ale je tam tá výhoda, že máš od Google vlastne na ňom neobmedzenú zálohu na fotky a videá v plnej kvalite. To je pravda, ale stále akože nevyužijem celých 128 GB. Jasné. Ale 32 GB príde. Keby bola 64 GB verzia, to je pre mňa ideál, lebo tam je vždycky mi ostane. Tu možno, že 64 GB. Proste 32 je málo, ale tie ceny sú fakt prehnané. To, keď si zoberiem, že MacBook kúpiš v tej cene, v podstate, a za toto máš iba telefón. Takže ďalšou kategóriou sú smart hodinky roka, alebo teda tie gadžety. Gadžety skôr. Z tých smart hodiniek nebolo ich tento rok veľa, ale podľa mňa najlepšie tento rok sú Apple Watch 2. Mám tam také dva hlavné názory. Prvý je hlavne to, mám Apple Watch jednotky doma, tam hlavne ten rozdiel softverový tam nie je skoro žiadny medzi nimi. Takže v tomto viem porovnať aj tie druhé a musím povedať, že Apple má jednoducho najlepšie spravenú tú celkovú tú myšlienku smart hodiniek. Sice možno ostatní ich majú krajšie, že vyzerajú viac ako normálne hodinky, ale strácajú zas na tom, že už nie sú až tak smart ako tie Apple Watch. Nemal som tam ani problém s batériou, pretože nikdy som nedošiel do toho režimu, že by som ich natoľko použil, že by naozaj boli večer vybité. Mne sa to stalo za týždeň a niekoľkokrát. Nie nikdy práve, že proste pozerám si na nich len tie notifikácie, občas na nich niečo spravím a bez problémov ten deň aj deň a pol vydržia. Takže aj z tohto pohľadu som tam nemal žiadny problém. A druhá vec je ten ekosystém Apple. No. Jednoducho náramky sú k tomu, púzdra sú na to, aplikácie sú na to. Naozaj, to čo majú vybudované pri iPhone, tak vybudovali za taký krátky čas aj pri hodinkách. To je pravda. Akože, ja osobne nemám nejakého top favorita smart hodiniek, skôr mám také top sklamanie smart hodiniek. To je? A to je pre mňa Pebble. Ale skôr ne modely, ale čo sa s nimi stalo, čo? Proste... Takto sa to nemá robiť, si myslím, hej. To ja som Pebblista, Pebble hodinky používam v podstate od prvej generácie, mám ich veľmi rád, pretože vydržia dlho, ponúkajú všetko to, čo potrebujem. A fakt, že akože tých 7-8 dní na jedno nabitie, to je výdrž, ktorú si reálne neviem predstaviť, keby toto ponúkali Apple Watch, tak no problém. Možno 5. Ale v podstate akože, dobre, odkúpi firma, hej, kúpilo ich Fitbit. Jasne, to sa stáva. Stáva sa normálne, akože na tom nič není, ale vyrieši to tak, že zastavím predaj hodiniek, ktorá tí, čo majú objednané a ešte ich nemali odoslané, tak ich dostanú naspäť peniaze. Tí, čo ich podporili na Kickstartery, tak takisto dostanú naspäť peniaze, nedostanú hodinky. Proste takto zastaviť produkty
vydať vyhlásenie, že už nebudú žiadne aktualizácie na tie hodinky. Nebude servis. Nebude servis na tie hodinky. Všetky opravy si vlastne hradí zákazník a musí si sám hľadať servis. To je ako, toto je spôsob, ktorý... Ja sa aj divím, že to je legislatívne dovolené, že vôbec nejaké zákony toto dovolujú, že takto sa môže firma... Legislatívne netuším, ako to je doriešené, ale... Príde mi to ako, zákazníka to sklamalo svinstvo, veľmi, no. Hej, akože... Mňa to sklamalo. Ja som sa tešil, že teraz ku koncu roku budú hodinky Time 2, ktoré ponúknú väčší displej, hej... Oni možno tepú. Budú, ale pod Fitbitom. Hej, bude to Fitbit Time 2. No, neviem, som zvedavý v podstate, že čo vznikne. Bojím sa len, aby Fitbit nevyužil iba to know-how a nejaké tieto veci a nevtelil to do svojich produktov, lebo to Pebble to bolo... Malo to niečo do seba. Hej, malo to niečo do seba. Aj to, že to vlastne začalo na Kickstarteri, že presne, to bola len taká obyčajná firma. Proste trikrát to rozbilo Kickstarter, hej. Práve niekoľko desiatok miliónov dolárov to tam vyzbieralo, takže... Presne, takže... Je to škoda. No, je to škoda. Ešte k tým Apple Watch by chcel, že tá dvojka má super vec, že sú vodeodolné až do 30 metrov hĺbka. Že nejdu na to ako ostatní, že máme IP67 a podobné. Apple proste povie, že 30 metrov, môžete s tým ísť do akéhokoľvek bazéna. Aj v reklamách majú kľudne, že plavci to môžu použiť. Toto je ďalšia vec, čo sa mi tam veľmi páči. Hej, jasné. Tie smart hodinky berú aj do iného segmentu. Ako tento rok boli, takisto aj Samsung predstavil svoje hodinky, takže... Ten zase má najkrajšie. Čo sú, to musím povedať, to sú tie S3-ky sú pekné, sú naozaj nádherné, ale málo aplikácií na ne, aspoň čo viem. Ja osobne, mne sa nepáči to, že dobre, používam Tizen, mám vlastný operačný systém, mám vlastné aplikácie. A to musí mať Samsung. To. Ale proste musí mať Samsung, hej? Keď sa mi nehodí Samsung telefón, ale mám Android smartphone, tak prečo tie hodinky nemôžem prepojiť s normálnym Android smartphonom nejakým iným? Toto Samsung robí podľa mňa veľmi zle a nemajú to len pri hodinkách, majú to aj pri ich náramku, majú to pri ich Bluetooth sluchadlá, majú to pri ich 360 stupňovej kamere, čo absolútne nechápem, prečo sa tá kamera nedá pripojiť aplikáciou do iPhoneu všade. Mohli by tam mať obrovské predaje, nie, oni to majú len pre Galaxy telefóny. Presne tak, no. Podľa mňa obrovská škola, lebo je to vlastne jediná taká pre bežných ľudí dostupná, dobrá 360 stupňová kamera teraz. Presne. Ale nemôže si ju vlastne každý kúpiť, lebo ona síce funguje aj na ostatných, ale vtedy nemáte náhľad na telefóne, pokiaľ nemáte Samsung. Takže strata. Áno, tie funkcie sú obmedzené, takže je to také, no. Dobre, máme tam ešte niečo z tohto roka? Možno, že aplikácia roka nejaká, ktorú si najviac používal, čo tento rok vyšla, čo ťa tak veľmi zaujala, potešila. Aplikácia roka? No pre mňa netuším. Používam stále rôzne aplikácie a vždycky iné. Mňa celkom akože teší, alebo rád používam mailového klienta, Newton, hej. Doteraz to bol Cloud Manager. Iba na iOS? Alebo... Je to v podstate iOS, Android, Mac. Je to klient, ktorý medzi sebou synchronizuje všetko a je ultra jednoduchý, hej. Není sú tam žiadne zbytočné grafické čačky, bačky. Je to jednoduchý klient, kde vidíte svoje e-maily, má pár chýb, už som aj vývojárom pár písal, že akože toto tam dodajte, alebo toto takto. Má premakané, teda premakanú správu doručenia, pretože funguje v podstate takisto ako na WhatsAppe, že ty mail odošleš a v odoslaných mailoch vidíš dve fajky, hej. Jedna vidí, že bola doručená prečítaná. A druhá prečítaná. To je super. Takže hneď vie, že či tá správa bola prečítaná, že bola doručená a podobne. Má jednoduché vyhľadávanie a čo je veľmi dobré, tak pod jedným e-mailovým kontom máš nastavené všetky. Čiže ja pre mňa, čo častokrát mením telefóny a testujem ich, stiahnem si aplikáciu, zadám si svoje jedno mailové konto, ktoré môže mať dokonca dvojfaktorovú autentifikáciu a automaticky mi nastaví všetky maily. Super. Používam 5 kont, takže a všetky 5... A už sa nemusíš do prihlasovať. Nič, nemusíš sa prihlasovať, máš nastavené podpisy, všetko funguje. A je zadarmo? Je zadarmo, akurát... Niektoré funkcie sú platené pomocou paušálu, ročne si to platíš. Ale vysoké tie paušály? Vieš čo, ani neviem. Tuším 49 eur to vyjde ročne. A tak to sa dá, ak to niekto používa. Ale akože to sú napríklad také funkcie, že ten e-mail si môžeš odložiť na určitý čas, hej, že ho pošľaš vtedy. Aha, a vtedy. Jasné. Ako send later. Ale toto máš napríklad inbox od Google zadarmo. Áno, ale zase... Vieš, inbox od Google je fajn, ale mne osobne nevyhovuje to triedenie, toto je to jeho rozhadzovanie mailov. Mám rád tie maily za sebou,
a ja si ich manuálne triedím a mám rád to také úplne jednoduché prostredie a že to prostredie je rovnaké v každom telefóne, ktorý chytím do ruky, takže. Tak to ja zase na inbox som si veľmi navykol a oproti Gmailu je to podľa mňa oveľa lepšie, dúfam, že to nahradia ním. Ale podľa mňa najlepšia aplikácia tento rok, alebo jedna z nich teda nie je tento rok a to je navigácia Here, tento rok teda Here We Go. Veľmi sa mi páči, kam sa tá navigácia dostala funkciami a stále je super to, že je zadarmo, aj keď bola odkúpená automobilkami od Nokia a naozaj ponúka to veľmi veľa, je tam aj hlasová navigácia po slovensky, majú... Áno, v podstate keď riešite navigáciu, Here We Go je jednoduché riešenie, no. Netreba nič vymýšľať. A to tohto ročno, dokonca takou čerstvo, čo je podľa mňa fakt skvelý nápad od Google, je aplikácia Google Photoscan. Je vlastne na oskenovanie si starých fotografií, alebo teda klasických fotografií. Ja by Google ešte o vás viacej vedel, lebo aby vedel aj vašu minulosť, keď ešte nebol internet a keď ešte neviem. Dá sa to aj takto brať, ale mne to príde hlavne ako super nápad. Ono to nefunguje 100% pri niektorých fotkách. Ale skúšal som to, funguje to, pri tých, keď to funguje, tak to funguje dobre. A proste tá možnosť, že mať staré fotky, ktoré mám inak jediné fotopapiery, mám zrazu v telefóne, môžem ich odoslať niekde, dať ich. A hlavne máš ich zálohované. Aj to, že proste stane sa mi niečo s tým papierovými. Takže tú fotografiu, keď máš oskenovanú, bez problémov si ju vieš vytlačiť na novo. Ej, dobre, už jasné, to nebude tá originálna jasné, fotografia, no. Už nebude mať tie kadejaké šrámy a podobne. Ale stále ju máš zálohovanú, čiže čokoľvek sa stane, bez problémov si tú fotografiu vytlačíš ešte raz, alebo si ju namnožíš. Mm-hmm. Hej. A hlavne je to, je ten nápad sa mi tam veľmi páči, že proste takáto vec dávnejšie mohla byť dostupná niekde, neviem, v nejakých ústavoch, knižniciach a nebola pre bežných ľudí. Potom sa začali robiť nejaké skenery na doma, ale to je aj tak veľké, musí to byť pripojené v elektrike a tak. A teraz to máme. Trebalo počkať asi na určitú kvalitu tých snímačov, fotoaparátov, lebo proste keď si zoberieš nejaké 4-5 rokov dozadu, 6 rokov dozadu, tá kvalita snímačov nebola až taká, takže odfotiť s tým fotografiu, tak to máš ešte horšie ako ten originál, takže. Ale áno, toto je veľmi dobré riešenie, ako jednoducho a úplne bez problémov v podstate si zarchivovať tie fotografie, alebo zdigitalizovať tie archívne fotografie. Čiže prídete domov, stiahnete si aplikáciu pekne, otvoríte si svoj starý album a idete cvakáte. Ona sa dokonca postará ešte aj o odlesky a podobne, takže je to fakt, nevždy to funguje zase. Nevždy, ale ešte aj tie fotky automaticky oreže. Áno, aby tam nebol nejak stôl okolo rámik a podobne. Áno. Aby ste nemali celý blok, alebo vlastne celý fotoalbum. Dobre, máme ešte niečo ďalej? No asi nie, to by bolo také tie, podľa nás, to top z roka 2016. Takže asi takto by sme to nejako zhrnuli, čo sa vlastne tento rok udialo. Čo bolo podľa nás top. Samozrejme, že každý z vás môže mať iný názor. Ja, toto sú všetko iba také naše postrehy alebo nápady. A tiež by sa dalo aj viacej, že nejaké Bluetooth repraky a takto, len na to nemáme čas, aby sme každú jednu kategóriu rozberali. Presne tak. Tých vecí je strašne veľa. Budúci rok bude ešte viacej. Ešte lepšie, určite. Takže, ale ešte jednu vec sme chceli určite, lebo v podstate Kubo má Pixel, hej. Kubo si objednával Pixel na Slovensku. Hej. Objednával si ho od jednej nemenovanej spoločnosti, nebudeme toto spomínať od koho, vy si to určite nájdete, kde sa dá kúpiť. Sranda je v tom, že ten Pixel pochádza z Anglicka, však? Áno, je to anglická distribúcia a teda dojde vám s anglickou nabíjačkou. Ono by to nebol až taký problém, keby ten Pixel nemal rýchlo nabíjanie, takže samozrejme ho chce každý využívať, keď už ho má. A s normálnou vašou nabíjačkou doma, ak nejakú máte na USB-C alebo aj na normálne USB, pretože aj taký kábel je v balení, tak si teda môžete telefón nabiť, ale nebude vám fungovať to rýchlo nabíjanie. Tak som teda volal do obchodu, že prečo a čo to má byť. A oni sa veľmi ospravedlňovali a poslali mi redukciu a teda s ňou tá nabíjačka vyzerá takto. Nabíjačku od notebooku mám menšiu ako teraz od telefónu. Presne, takže aj je to ale trošku komické. Tak, keď chcete využívať rýchle nabíjanie, toto je riešenie, pretože možno, že si mal Pixel kúpiť v Nemecku. V Nemecku používaš... No? Je to možné, ale chcel som mať tú záruku. Áno, jasné. Ja mám ešte tú skúsenosť a to šťastie, že mne sa skoro každý telefon, čo mám po istej dobe pokazí a servis musím vyhľadať, takže ja radšej slovenskú záruku. Takže od Kuba nekúpovať telefóny. Presne tak. Je to sranda. Adaptéry sú aj menšie.
Určite. Obchod sa rozhodol. Možno ale vyberali aj taký, aby to rýchlo nabíjanie fungovalo, aby mal a taký výkon. Môže byť, ale je fakt sranda, že aby ste to rýchlo nabíjanie využili, tak musíte za sebou nosiť takúto opachu. Ako jasne, dá sa kúpiť niekde na Amazone tak nabíjačka, ktorá tiež podporuje to rýchlo nabíjanie a má práve USB-C, ale to je už investícia z mojej strany a ja by som mal práve od toho obchodu dostať nabíjačku, ktorá je na to. Presne tak. Dobre, takže toto je zatiaľ všetko od nás. Ďakujeme vám za sledovanie. No a prajeme vám krásne sviatky. Všetko dobre do nového roku a s týmto našim občasníkom, teda ja a Kubo, sa s vami vidíme zase niekedy v budúcom roku, predpokladám. Dúfame, že bude častejší. No, posnažíme sa, no. Tak šťastné a veselé. Šťastné a veselé. Ďakujeme za sledovanie a vidíme sa. Čaute. Čaute.